Dobré ráno, takže nachádzame sa pri hrade Devín. Ešte raz. Dobré ráno, nachádzame sa pri hrade Devín. Začíname SNPčku, je 6:43. Hrozne na štipu komáre a začíname. Prišli sme tu vlakom, vôbec sme sa nevyspali. No a ideme ďalej. Kým nás nezjedia komáre. Žerú nás komáre, ideme z Devínskej Kobily a jediné, kde nás nežrali komáre, bola výhľadková väža. No a teraz sa snažíme rýchlo utekať do Bratislavy a dúfame, že tam komáre nebudú. Tvoje pocity? Na piču. Takže práve sa nachádzame pred Slavínom a toto po zabijackom výstupe hore tak máme taký pekný výhľad, neviem, že či vidno. Dankov stožiar tam je. Áno, a mal by tam byť aj Dankov stožiar a hrad. Neviem, či vidno.